Varovanie. Toto video obsahuje sprosté slová. Preto osoby staršie ako 18 rokov mali toto video sledovať len v prítomnosti staršej osoby. Pri nakrúcaní nebol nikto zranený ani zrazený. Nejebe ti? A čo tak dať znamenie o zmene smeru jazdy pri odbočovaní? Ďakujem, netreba. Čo tak dať pri tom predchádzaní smerovku?